Čaute, čaute. Takže začal nám Dragan Eventik. Ja som tu trošku dneska pobehal. Sice nie dlho. Ale máme to celkom fajn poformené. Začal aj tento čas Solidarity, skupinových skúseností bonus. To je tento tu na buffik. 10% viacej expo na skupinové XP, alebo ak to nazvať, alebo skupinové vedomosti. Momentálne to mám takto vyklikané. Chodím tankovať Dragana na obojručke. Kľudne udržím to na tom, na tej obojručke toho bossa. No ale prečo idem nahrávať toto video v podstate? Dôvod je to značí, ako mini eventík tam nejaký začal ešte, to som zabudol povedať, ale tak to je ľahúčka vec. Blíži sa finálna hodinka, čo sa týka mojich kameňov. Takže by som to nejako chcel zložiť do kopy. Už mám niečo tu na rozbehnuté, toto som už predtým zložil. Toto mi popadal v priebehu dňa, alebo respektíve v priebehu pár dní. Posledný bol tento kameň z kocky. No. A už máme skoro všetky hotové, dobre, dáme to. Nejak to pozliepame. Kam to hádže? Aha, to máme tam. 3. Áno. Tri. Dobre, tieto sú hotové. No a ešte potrebujem dva takéto. Že to je 3x9. Nie, 2x9, 18 potrebujem ich. 3, 6, 9, 12, 15. A je to tu posledné 18. Raz. 2. 3. 4. 5. 6. Raz. 2. Raz. Takže máme 2. Výborné zbraň. Aspoň vidíte, jak ja skladám šutre, ako sa to doteraz bolo. V ďalšom update sa budú skladať jednoduchšie už. A máme to tu, je to fulka. Vám ukážeme teda staty, jak to teraz vyzerá na zelenej jaske u mňa. Tak toto chodím tankovať. Samozrejme petov mám iných, väčšie kritické škody a tak ďalej a tak ďalej. Amulet stále nemám prehodený, ale s týmto ešte viacej dám. A nakladám akože hodne rýchlo, uvidíte potom v ďalších videách, keď to ako natočím. Ukážem vám potom aj solo Dragana Inferno 3, ale je to strašne ľahký bossik momentálne. Nevidím tam nejaké problémy, keď chodím, hovorím, tankujem ho na obojručke a dávame ho za chvíľočku. Čo som chcel ukázať, jasné, ešte aké veci, aké mi napadali dnes. Takže máme tu nejaké dva prstene. Tento má slušné HPčka, trošku od Maxima. Kritik zlatý, tento naopak má zlaté HPčka a kritik má slušný. Nejaké sú v tom rozdiely. Ruky fajn celkom, ale nič, bieda. Boty, ako ešte trošku lepšie HPčka by to chcelo. Životy, tam je 1700, myslím, že maximum na HPčka. Zatiaľ je to takto pobiednejšie. Žiadne dvakrát zlaté sa nekoná. Sice som už počul, že musím pozdraviť Ajaxa týmto. Za 30 kol vlastne komplet Dragon set v obidva zlaté staty, takže gratulujem mu. Stalo sa to už ale niekedy v januári, to som sa dozvedel dneska, ja som teda nehral tie 4 mesiace. Takže spätná gratulácia. Dobre, z mojej strany všetko, vidíte, konečne je to tam, zložili sme 5 kameňov na maximum, takže máme tam 300 škôd.
Dobre, ľudkovia, pekný večer želám, alebo pekný deň. Čauky, čauky, majte sa, vidíme sa v ďalších videách.